pyžamko máš, tiež čisté zúbky a modlitbičkou končíš deň? Tatinkovi, maminke svoju vďaku, lásku pripomeň. A môžeš sa vydať s Ferkom do rozprávky, na príbeh dlhý, možno aj krátky. Keď laškáš si a zavrieš svoje očká, môže začať rozprávočka. Súťaž. Aj dnes sa medúšik ako každé ráno vybral na lúku, ale nešiel zbierať med ako inokedy. Dnes si so sebou niesol zvláštne náradie. Malú pílku, ktorou včielky odrezávajú staré plásty. Najskôr s tým zvláštnym nástrojom letel k mravenisku, kde ho už netrpezlivo čakal chlapec mravec. Obaja sa na seba usmiali, podali si ruky a povedali: tak, a ide sa na to. A vybrali sa na kraj lúky. Iba tam totiž rástla tráva všakovakého druhu. Keď tam chlapci došli, začal si mravec pozorne prezerať jednotlivé steblá, poklepkával po nich nôžkami a počúval, ako znejú. Medúšik potom z niektorých, ktoré mravček uznal za najlepšie, odrezával malé a ešte menšie kúsky a mravček do nich pozeral a fúkal a medúšik ich potom pílkou skracoval. Obaja usilovne pracovali až do poludnia, keď mali pred sebou narovnaných 15 slamiek od najdlhšej po celkom kratočku. Potom medúšik odletel zaniesť pílku do úľa, priniesol včelí vosk a zasa sa obaja majstri pustili do práce. Primeriavali, lepili a ladili, až po obede mali pred sebou hotový hudobný nástroj z 15 píšťaliek. A na čo im bol? Nuž, tým som mal vlastne začať. Na lúke sa večer konala hudobná súťaž a mravček sa do nej prihlásil. Medúšik ho často a rád počúval, ako si píska na píšťalke veselé pesničky. Ale súťaž, to je predsa len niečo iné. A tak medúšik súhlasil, že chlapcovi mravcovi pomôže zhotoviť celkom novú píšťalku. Obaja boli spokojní a medúšik sa na večer veľmi tešil. Večer, keď slniečko sklonilo svoje hrejvé lúče a poberal sa do postielky, zhromaždil sa všetok hmyzí národ uprostred lúky, aby si vypočul svojich umelcov. Ako prvá vystúpila pavúčica Lucia, ktorá predávala vo včelom obchodíku. Tá zohla stonku púpavy a uplietla si do nej sieť, na ktorej potom hrala ako na harfe. Mäkké tóny z jej strún sa rozliehali po lúke a niektoré malé chrobáčiky pri takej krásnej a jemnej hudbe aj troška zadriemali. Ale keď dohrala, spustil sa veľký potlesk. Po nej nasledovala vystúpenie Chrústa Gusta. Ten pritiahol doprostred lúky celú stonku lučných zvončekov a hral na nich vlastnú skladbu s názvom Pochod svetojánskych mušiek. A svetojánske mušky mu prislúbili, že k jeho hudbe budú robiť svetelnú show, takže to vyzeralo celkom ako na vystúpení populárnej skupiny. Všetkým sa to náramne páčilo a vystupovali aj iní umelci so svojimi čudesnými nástrojmi. Napokon prišiel rad aj na nášho mravčeka. Medúšik mu zo všetkých síl držal palce, ale nepomohlo to. Mravčekovi sa od toľkej trémy pustili tiecť slinky. A keďže v mravčích slinách je kyselina, celý hudobný nástroj sa mu rozpustil a tak z hudby napokon nebolo nič. Ani len potlesk sa mu neušiel. Medúšik bol veľmi smutný, ale dostal výborný nápad. Zašiel za boháčom Roháčom, ktorý celú súťaž organizoval, a poprosil ho o pomoc. Roháč však o tom nechcel ani počuť. Hovoril, že mravec nie je žiaden hudobník a že už je neskoro.
Ale Medušik mu povedal: nikto nie je dokonalý a každý by mal dostať druhú šancu. Vtedy sa roháč zamyslel a povedal: no tak teda dobre, vystúpi celkom nakoniec. Medušik o zlom krky letel do úľa, vzal pílku a odpílil slámku dlhú 2 včelie lakte. Žiadlom do nej poprepichoval dierky a zaniesol ju Mravčekovi, ktorý sedel pod lopúchom a plakal. Včielka mu podala píšťalu so slovami: nemá síce 15 dĺžok, ale ty predsa zahráš aj na takejto. Vystupuješ ako posledný, tak už neplač a chod sa pripraviť. Veď každý by mal dostať druhú šancu. A tak Mravček nakoniec hral. Už si dával pozor na neposlušné slinky a svoju veselú pesničku zahral bez chyby až do konca. Neskončil síce na súťaži prvý, ale za to mal najkrajší a najdlhší potlesk, ktorým diváci ocenili, že sa nevzdal. Lebo pre toho, kto chce napraviť svoje chyby, nikdy nie je neskoro.